Úvodným fazovaním nám odštartoval duel medzi Kazachstanom a Lotyšskom. Duel, pri ktorom by Lotyši potrebovali prvý raz na turnaji zabodovať naplno. Zatiaľ, čo Kazachovia sa budú snažiť ukoristiť ešte nejaké bodíky navyše, ktoré by mohli pomôcť. Ušiel mu, ako sa hovorí, mieridlo tam. Zbatna ten puk dokázal získať a následne to backhand do posila pred bránku. A odtiaľ prišlo zakončenie z bezprostrednej blízkosti. Lotyšsko vyhráva nad Kazachstanom 1-0. Veľmi dôležitý gól Lotyšov po celkom dobrom úseku hry Kazachov. Čiže Lotyši z ich pohľadu veľmi dôležitý gól, že si trošičku upokoja tú hru. Kam sa puk mohol dostať? A on sa tam aj po práci Oskar Sabatnu naozaj dostal, hoci je pre Kazachov trošku nešťastne o hokejku Omir Bekova. Zachytená kazachská rozohrávka a trest v podobe streleného gólu. Lotyšsko odskakuje na rozdiel dvoch presných zásahov. Harald Zegle stiahol zo vzduchu puk, pripravil si zakončenie a prekonáva Šutová. Ale obrovská chyba Kazachov. Ja som si všimal tých dvoch útočníkov, čo odišli na druhú modrú čiaru. Útočil pásma a Lotyši to zaslúžene potrestali, pretože toto je veľmi riskantné. Valerij Orechov vyrobil tú chybu a prvý kanadský bod na týchto majstrovstvách sveta. Lotyšské zaváhanie, ktoré Kazachom samozrejme pomôcť môže. Michailis sa snažil zatlačiť pred Dudlevskisa. Čisté konto Lotyšska na majstrovstvách sveta nie je úplne bežnou a častou záležitosťou. V dnešnom zápase to ale Lotyši dokázali uhájiť a pripisujú si svoje prvé víťazstvo v riadnej hracej dobe v Ostrave 2024. Nad Kazachstanom vyhrávajú 2-0.